Vítam vás pri videu, ktorý nesie názov Po stopách vikingov. Ak ste si celý život mysleli, že domov vikingov bola iba loď, tak ste sa mýlili. Vikingovia patrili medzi germánske kmene, ktoré sa počas veľkého sťahovania národov usadili na škandinávskom poloostrove, v súčasnom Dánsku alebo na iných miestach ako je Island alebo Grónsko. Niektoré stredoveké ríše ich volali Normáni. Dlhý horský hrebeň rozdeľuje škandinávsky poloostrov na dve časti. Na juhovýchode, vo Švédsku, môžeme nájsť úrodné nížiny a rozláhle lesy, ktoré sú bohaté na železnú rudu. Druhá časť je tá nórska, kde sa týčia pohoria, ktoré na mnohých miestach susedia priamo s morom, pričom zanechávajú farmárom iba úzké fjordy a riečne údolia. V Dánsku našli vikingovia krásne plošiny a holé vresoviská. No neboli to jediné územia, ktorým vládli. Počase sa dostali aj na Island, kde sa im len ťažko obrábala pôda. Podobne to bolo na Grónsku, ktoré sa tiež stalo ich domovinom, hoci bolo studené a drsné. Nevzdali sa a stále sa snažili nájsť to správne miesto, ktoré nakoniec pravdepodobne našli na Newfoundlande. Ale kto vie, možno ich lode doplávali aj na iné miesta nášho krásneho sveta. Životný štýl vikingov bol veľmi zaujímavý a pestrý. Svoje príbytky stávali prevažne z dreva, kameňov a trávy. Drevo, ktoré bolo na spodku, začalo počase hniť, takže mali často veľa práce s opravmi. Strechy si robili slamené alebo z trstiny, ktoré tiež nemalo dlhú životnosť. V dome mali iba jednu veľkú miestnosť a v jej strede bolo kamenné ohnisko, na ktorom si pripravovali jedlá alebo zohrievali svoj príbytok. Keďže nemali okná ani komín, dym si musel cestu von nájsť cez malé štrbiny alebo dvere. Vikingovia si okrem domov stavali aj dielne, v ktorých usilovne pracovali a rozvíjali svoje remeslá. A čím sa živili vikingovia? V niektorých mestách mali trhoviská, kde si mohli kúpiť aj cudzokrajné plodiny, ale väčšina rodín si zaobstávara potravu sama. Chodila do lesa zbierať jahody, húby alebo si v blízkosti pestovali pšenicu a jačmeň. Vikingovia sa venovali aj chove zvierat, ako sú ošípané sliepky, krávy, barany. Rodiny, ktoré nemali vlastné zvieratá, chodili loviť, či už divinu alebo ryby, tulene. V domácnostiach varila iba žena a jej dcéra, prípadne dcéry, sa to učili hneď, ako začali chodiť. Tieto ženy vedeli vyrobiť tvaroh, pivo, chlieb, maslo, spracovať kurča, vypitvať rybu a aj ju vyudiť, skrátke všetko, čo museli. Vikingovia boli veľmi zruční remeselníci. Muži vyrábali veci prevažne z dreva, ako napríklad zbrane, hračky, sošky alebo hrebenie pre svoje ženy. Tí zručnejší vyrábali veci z bronzu, cínu, striebra alebo železa. Obľubu mali aj vo výrobe šperkov alebo v soškách svojich bohov. Ženy sa okrem varenia venovali aj krosnám, na ktorý tkali odevy pre celú rodinu, hlavne aby to bolo kvalitné. Najdôležitejšie pre vikingov boli lode, ktoré sa tiež museli naučiť stavať a aj ovládať. Plavba aj objavovanie bolo ich veľkou súčasťou každodenného života. Najčastejšie boli lode stávané z duba a sem tam sa objavilo aj drevo z borovice alebo z brezy. Mali dokonca aj profesionálov na stavbu týchto lodí. Vikingovia nestávali stále rovnaký druh lode. Stávali to podľa toho, na čo je loď určená. Stávali napríklad nákladné lode, vojnové lode alebo aj riečne loďky. Mali to dobre premyslené. Vikingovia neobchodovali len medzi sebou, ale obchodovali aj s inými národmi. Jedno z veľkých obchodných miest vikingov bolo Hedeby, odkiaľ si mohli priniesť jemné látky, šperky, sklenené nádoby, meče frankov alebo rínske víno. Na severovýchode si kupovali kožušiny, mrožie kože alebo otrokov, ktoré boli prevažne zo slovanských krajín.
Ak sa chceli plaviť na východ, využívali rieky, a ak na juh alebo západ, tak moria a oceány. Vikingovia taktiež obchodovali s Arabmi, od ktorých si kupovali hodváb a koreniny. Keďže Vikingovia veľa cestovali, často sa stretávali s nebezpečenstvom z očí v oči. A tak sa chlapci učili bojovať už ako malí. A čo o mestách Vikingov? Ako už bolo spomínané, Vikingovia mali aj svoje mestá. Tak ako aj v iných stredovekých mestách, tak aj v týchto mestách boli pravidlá. Používali hlavne zvykové právo. A najdôležitejšie pravidlo bolo, aby si svoju rodinu a vodcu chránil bez akýchkoľvek pochybností. O osude nepriateľov a trestancov rozhodovali všetci slobodní občania. Samozrejme iba muži, lebo ženy nemali právo slova. Na čele ľudu bol vodca, potom bola starešina, potom slobodní obyvatelia a na konci boli otroci, ktorí keď zomreli, tak ich tela nechali ako potravu pre zvery. Aj Vikingovia mali svoje náboženstvo. Určite všetci poznáte príbehy severskej mytológie, kde Odin je najmocnejší boh. Práve tieto mýty vytvorili Vikingovia. Vyrábali rôzne sošky bohov, aby si ich uctili, alebo si vytvárali talizmany, napríklad v tvare Thorovho kladiva. Najposvetnejšie zvieratá boli pre Vikingov havrany, lebo verili, že je to Odinovo zviera. A viete, ako Vikingovia pochovávali mŕtvych? Ja vám to prezradím. Ak to bol obyčajný slobodný občan, tak mu vykopali jamu a boky obili doskami a potom ho zasypali. Sem tam mu mohli dať nejaký čbán alebo niečo, čo by mu ostalo v posmrtnom živote. Ak to bol vodca, tak podpálili loď, ktorá bola s telom aj s darmi, ako napríklad oblečenie, šperky, zbranie, zlato, na mori. A ako sme si už spomínali, s otrokmi si ruky nešpinili. Možno sa viacerí pýtate, čo nám po tých Vikingov ostalo? Tak Vikingovia mali veľmi dobré hygienické návyky, napríklad sobota v jazyku Vikingov znamená kúpací deň. Týmto správaním prispeli k rozvoju hygieny v Európe. Taktiež vďaka Vikingov máme severskú mytológiu, z ktorej môžeme čerpať fantáziu a dozvedieť sa veľa o myslení Vikingov. Vymysleli runové písmo, ktoré si tiež našlo miesto aj v súčasnom svete. A asi taká najzaujímavejšia vec je, že veľa národov prevzali slova od Vikingov. Napríklad Angličania prevzali od nich slovká ako vajce, obloha alebo hnev. Ale Angličania neboli jediní, pridali sa k ním aj Francúzi, Dáni alebo Slovania. Aj keď sa nám zdá, že o Vikingov vieme všetko, mne stále po mysli beha otázka. Naozaj sa Vikingovia zastavili v Newfoundlande alebo pokračovali ďalej? Ale o tom by bolo už druhé video. Ďakujem vám za pozornosť a dúfam, že ste sa niečo nové dozvedeli.